Sviečková. Čaute. Dnes si pripravíme sviečkovú omáčku a hovädzie mäso. Takže na začiatok si prešpikujeme mäso. Ja dnes používam takýto válček z hovädzieho stehna a mám ešte kúsok falošnej írskej sviečkovej. Veľmi dôležité je prešpikovať ho. Taký dobrý tip a trik je slaninu si popredu nakrájať a dať ho na 15 minút do mrazničky. Lepšie sa nám to bude špikovať. Nožíkom spraviť takto dieru do mäsa, poriadne pootáčať, urobiť si priestor, aby sa nám tou slaninou dobre vchádzalo dnu. No a takto vyzerá mäso, ktoré som si prešpikoval. Teraz si ho ideme osoliť a okoreniť. A začíname. Velikánsku lyžicu masti, na ktorej zarestujeme z každej strany takto osolené, okorenené a prešpikované mäso. A do výpeku dáme 3 mrkvy, 3 petržleny a 1 celer. Všetko nadrobno nakrájané a restovať. Restovanie korenovej zeleniny je veľmi dôležité, treba ju restovať dlhšie a pomaly. Keď bude skoro na polovicu zarestovaná, že bude trošičku mäkšia, tak vtedy až pridávame cibulu. Po 15 minútach vyzerá základ asi takto a ideme tam pridať teraz cibulu. Jedna stredne veľká nadrobno nakrájená cibula. 15 minút som restoval zeleninu bez cibule a 15 minút s cibulou. Základ vyzerá asi takto. A pokračujeme. 2 lyžice kryštálového cukru, 2 lyžice octu, 2 lyžice plnotučnej horčice, premiešame a chvíľku reskujeme. 1 lyžička soli, môže byť kopcovitá, 1 bodkový list, 5 guličiek čierneho korenia, 5 guličiek nového korenia. A ja mám pripravený vývar, zhruba 1,5 litra. Môže sa použiť aj voda, kto nemá vývar. Vložím tam to mäso, prikryjem a nechám dusiť zhruba 1,5 hodiny, potom vyskúšame, či je mäso mäkké. Ubehla 1,5 hodiny, ja mám mäso uvarené. Vybral som bodkový list a korenie, keď vám tam nejaká gulička zostane, nič sa nedeje. Ja použijem tyčový mixer, kto používa mixer, môže do mixéru. Omáčku mám rozmixovanú, teraz ju predsedím cez 2 sítka. Jedno je hrubšie a pod tým je tenšie. Pridám ešte šťavu z polovice citrónu. A ešte 200 ml smotany, 30%. Omáčku som nehal 5 minút, pozvolna ešte prevrieť. Nakrájam mäso a môžeme si to spolu naservírovať. Kto ví, kde